Bitka o titul v hokejovej extralige žien vrcholí. Bude to Martin alebo Poprad? Všetci si samozrejme želáme tú prvú možnosť. A čo je najdôležitejšie, tieto bojovníčky chcú urobiť všetko preto, aby nám naše želanie splnili. Prvé dva zápasy odohrali zverenkyne trénera Tomáša Segyňa na ľade ambicióznych popradských Líšok, kde v prvom zápase tesne prehrali 1-2, o deň neskôr už ťahali domáce hráčky za ten kratší koniec a Martinčanky zvíťazili 1-0. Hrali sme na peknom zimnom štadióne, Poprad má nejakú históriu v ženskej slovenskej lige a nebolo to tam jednoduché. Samo o sebe ten počet gólov 2-1, 0-1 značí o tom, že tá séria je aj o brankároch, je o nejakej disciplíne. V Poprade to bolo náročné, keďže sme vyhrali iba ten posledný zápas 1-0. Bolo to náročné až do konca. Ale hrali sme celkom kolektívne, teda nie, že celkom, ale úplne kolektívne, lebo uhrať 1-0 výsledok, tak to je podľa mňa umenie a s tým tlakom, čo sme mali vlastne na konci, keď sme boli aj vylúčení, 3 minútky do konca. No ale uhrali sme to. Séria je teda vyrovnaná a dnes si už Martinčanky brúsia zuby na popradské Líšky, ktoré cez víkend privítajú na domácom ľade. Pred sebou majú dôležitý finálový dvojzápas, na ktorý sa poctivo celý týždeň pripravovali, a to fyzicky aj mentálne. Tá séria je náročná, baby už majú toho dosť a verím, že teraz na domácom ľade potvrdíme to posledné víťazstvo a budeme úspešní. Určite v sobotu na to sa chystáme, pozeráme sa len na sobotný zápas a to je naša priorita momentálne. Práve ten sobotnejší zápas je ten kľúčový? Ja si myslím, že z pohľadu tej série je dôležitý. Uvidíme, či bude kľúčový. Silné hráčky, ktoré by mali nastúpiť, nastúpia? My máme ten kader fakt pestrý, máme hráčky, ktoré sú v centralizovanom projekte, vlastne v príprave v Bratislave, máme hráčky, ktoré máme tu a my sme v dobrej sile. Ja verím tomuto tímu a teším sa na zápas. No ukážeme vám hlavne to, že vyhráme a budeme hrať určite srdcom a budeme hrať ako tím. Spoločne, každá za jednu. Verím, že sa potiahneme spolu a myslím si, že bude čo pozerať. Konečne nejaký poriadny ženský hokej. Na úvod ste povedali, že baby už toho majú dosť, ale predpokladám, že možno, že fyzicky je to náročné, ale to srdce jednoducho nepustí a chcú. Súhlasím, no my máme tie tréningy náročné a tá sezóna sa schyluje ku koncu, čiže predsa len nejaké zranenia, to je bežná vec, týka sa to Prešova, Popradu a iných tímov z Spiskej, takisto aj nás. Je to iba o tej mentálnej pohode, mentálnej príprave a emócii, si myslím. Zvládneme, musíme to zvládnuť. Ženská sila, bojovnosť a srdce počiarknuté výbornou taktikou skvelého trénera. To je toto zoskupenie. Martinský hokejový klub, ktorý má vytúžený titul, už naozaj na dosah. Na to, aby ho dosiahol, je každé z týchto dievčat odhodlané a pripravené urobiť tak, ako vždy, úplne všetko. Vedia, že je to hlavne o nich. No výrazne k tomu môže pomôcť aj ten povestný šiestý hráč na ľade. Veľmi si želajú plný dom, podporu a motiváciu od fanúšikov, lebo naozaj, kedy už, ak nie teraz. Ja by som bol rád a týchto srdečne všetkých pozývame. Baby takisto budú rade, keď prídete sem a bude nás počuť. Vieme, že sem chodia ľudia aj z okolitých miest. Bude tu fanúšikov a bude tu fanklub Bubny, tak sa na to tešíme a užijeme si to. Chceli by sme vás týmto pozvať z toho nášho tréningu na náš zápas, ktorý sa uskutoční vlastne v Martine proti popradským Líškam 19:30. A verím, že vás tu bude čo najviac, lebo budeme to potrebovať. Budeme potrebovať podporu. Sľubujem im bojovný výkon a emóciu.